Takže, vážení páni občania, pracovníci úradu, páni poslanci, vítam vás na koľkatom riadnom zastupiteľstve? Na 17. riadnom zastupiteľstve miestneho zastupiteľstva Bratislava Vajnory. Máte na stoloch aj nejaké doložené papiere, malú zmenu programu, ale musím na úvod skonštatovať, že sme uznášané schopní. Sme v 8. aj v 8. zostaneme, lebo pán poslanec Demo sa ospravedlňoval, má pracovnú cestu do Košic, takže nepríde v priebehu dňa. A priebehu rokovania, možno aj v priebehu dňa príde a pozrie si ten fotbal a ten basketbal. Ale uvidíme aj my, či si ho pozrieme. No, čiže ideme robiť formálne kroky. Návrhová komisia. Za predsedničku navrhujem Soniu Molnárovú, zástupkyňu starostu. Áno, návrhová. No. Tuto hneď po ruke je Marek Rebeči a Robo Vajda ako členovia. Potom máme zapisovatelia, zastupiteľstva, to by mohol byť Martin Oťapka, dobre som to povedal, nepovedal som sa, a Míšo Vlček. Dobre. Ešte máme niečo, nebudeme dneska, budeme dneska voliť, ale budeme voliť tajne, alebo budeme tak aklamačné? Tak keď budeme tajne, tak budeme musieť mať aj volebnú komisiu, tak už ste tam zostali iba vo volebnej komisii. Marian Zemran, ty zvykneš byť aj predsedom zároveň. Tam je Katka Pokrivčáková a pán Ondruška. Vy ste Juraj Ondruška. Dobre, každý dneska má úlohu. Dobre, čiže to zapisujem. Zapisovateľov, zapisnice navrhujem pána Martina Oťapku a Michala Vlčeka do návrhovej komisie Soniu Molnárovú, Marka Grebečího, Roba Vajdu a do volebnej komisie Maria Zemana, Katku Pokrivčáškovú a kto na to tam zostal? Juraj Ondruška. Kto je za, kolegovia? Hlasujeme. Kto sa zdržal, proti, 8 za, nikto sa nezdržal, nikto proti. Takže sme aj uznášené schopní, aj máme orgány a môžeme začať programom. Prosím vás, na stole máte program, ktorý má maličkú zmenu. Bod 16 a je doplnený. Voľba člena komisie výstavby územného aj komplikované výstavby územného plánu dopravy a životného prostredia s radou neposlancov. Sú ešte nejaké iné návrhy do programu? Lebo je tam aj rôzne. Ja tam mám 4 do rôzneho zatiaľ. OK, tak keď nie, tak dávam hlasovať o návrhu programu. Kto je za? Kto sa zdržal, kto je proti? 8 za, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Uznesie, teda program máme schválený. Môžeme začať bodom číslo 1. No. Plnenie uznesenia miestneho zastupiteľstva, budem potrebovať pomoc. Jak som si to pozeral a pripravoval sa, tak máme uznesenie jedno splnené. A potom prídeme k CEPITu. V CEPITe máme raz polročne alebo raz ročne, už neviem, ako je tá úloha Janko Komara alebo pán Kulka tu raz ročne informovať o tom, že aký je stav konania CEPIT toho územného plánu zóny CEPIT. Tak tu nám máte napísané vlastne informácie od pani vedúcej stavebného úradu pani Krumpolcovej, ale môžem prerozprávať, že mali sme prerokovania vlastne na okresnom úrade odbore životného prostredia, lebo je tam konanie o strategickom dokumente vplyvom na životné prostredie, kde mestská časť, kde za mestskú časť sme sa zúčastnili ja, ty, pani Krumpolcová, pán poradca, z poslancov ste boli vy, pán Ondruška, a ešte došla poslankyňa Národnej rady Anna Zemanová. Či tam bol nejaký iný vajnorák? Nie. A za iné orgány, bol tam z magistrátu, tam bol pán, ktorý má na starosti inžinierské siete. Už neviem, to je jeho meno. Ako? Tokoš. Aha, Tokoš, pán Tokoš. My sme tam odprezentovali to, čo ste aj ma na komisii vlastne poverili napísať, že chceme, aby ten projekt CEPIT bol posudzovaný, ako strategicky posudzovaný na vplyvy na životné prostredie. To znamená, že nie aby bola tá malá aja, ale tam bola strategická aja, aby my sme vedeli v prípade, že bude zrealizované, aké vplyvy to bude mať na naše prostredie. Čiže bude to posudzované, tak to rozhodol aj potom okresný úrad. Môžete to dopovedať, pán vedúca? Odborne, aby som to ja nedokomolil tomu terminologicky. Ja si tu vyúklím pomocku, čo teda čo som si už vyúklila, lebo ten postup je presne tu mám na tejto Enviroportál stránke napísaný. Ale my sme dostali rozsah hodnotenia a časový harmonogram, mali ste si to možnosť všetci pozrieť na internetovej stránke, kde to viselo a aj ste sa mali možnosť tomu vyjadriť.
po ukončení by sa mala spracovať správa o hodnotení strategického dokumentu, ktorú mi spracováva mestská časť, ale dáva ju spracovávať tretej osobe, ktorá je odborne spôsobila na to, aby takúto správu spravila. A po takejto správe, teda keď už bude vyhotovená, tak sa verejne prerokuje správa o hodnotení. S pripomienkami sa pošla na okresný úrad Bratislava o odbor životného prostredia, ktorý to má vo svojej kompetencii. A ten vydá sa teda odborný posudok ešte k strategickému dokumentu a potom okresný úrad vydá záverečné stanovisko. Toto záverečné stanovisko by mal obstarávateľ, teda my, zapracovať do dokumentu, do strategického dokumentu, ktorým je územný plán zóny. Odborne ste to všetko vysvetlili, strátil som sa a ja uvidím. Keď máte otázky. Bude niečo poslať v otázkach? Áno, dáme im prístor na otázky. Nech sa páči, otváram diskusiu k bodu plnenia uznesenia, nemusí to byť len cepitu. Nech sa páči. Máte nejakú pani poslankyňa? Katka Kopriučáková. Ja teda skúsim sa tak lecky pýtať, lebo neviem, či som správne pochopila, čiže teraz prebehne sa ja, keď sa vypracuje ten dokument tou treťou osobou, z neho môže vyplynúť aj to, že tak, ako je to teraz správne, že tam budú nutné zmeny, povedzme aj, že budú sa zmeniť niektoré, alebo budeme zmeniť niektoré časti, lebo viem, že tam je doprava do územia a tak ďalej. Čiže či som to pochopila správne, že výsledkom môže byť aj to, že sa tam bude robiť úprava? No, vyplynie to z toho záverečného stanoviska okresného úradu. Tá správa o hodnotení je správa, ktorú spracováva nejaká odborná osoba, ktorá má vzdelanie v oblasti životného prostredia a ktorá povie, že tieto vplyvy sú akceptovateľné, tieto nie sú akceptovateľné a za akých podmienok. Potom sa dá vypracovať ešte odborný posudok na túto správu o hodnotení, ktorý bude spolu s tou správou a s prerokovaním a pripomienkami k tej správe zaslaný na okresný úrad Bratislava, ktorý toto všetko komplexne vyhodnotí a napíše to záverečné stanovisko a toho záverečného stanoviska by sme sa mali vydržať ako odstrávateľ územného plánovacie dokumentácie, teda by sme mali akceptovať tie pripomienky a podmienky, ktoré záverečné stanovisko bude obsahovať. Ešte, polúpate sa chcem spýtať, ešte sa budú môcť tomu poslanci, členovia komisie a obyvateľia vyjadrovať? Áno, správa o hodnotení je... To si sa chcela spýtať. Správa o hodnotení je verejné prerokovanie. Čiže normálne bude zase verejné prerokovanie, možno aj koľko tej poradí, chcem byť a budujme sa môcť my, aj verejní činiteľa, aj občania k tomu vyjadrovať. Áno. Super, Katka. Áno. A pani poslanci, dobre? Sú ešte otázky, pripomienky, ale podrobno to uznesenie je také, že to teda berieme na vedomie? Takto neschvaľuje sa uznesenie k cepitu, ktoré ste tam dali, ale schvaľuje sa normálne iba, že berieme na vedomie informáciu. Dobre, dáva slovo návrhovej komisii, nech sa páči. Uznesenie číslo 269, informácia o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Vajnory. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní berie na vedomie informáciu o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Vajnory. Na hlasovanie toto uznesenie, kto je za, kto sa zdržal, kto je proti, 8 za, kto sa nezdržal, kto nie je proti, uznesenie je schválené.